Študentský domov Boženy Nemcovej ponúka ubytovanie pre študentov Technickej univerzity a zároveň ponúkame služby hotelového charakteru pre návštevníkov Košíc, prípadne rodičov a známych. Študentské izby sú rozdelené do 3 blokov. Blok B a D, tam sú ubytovaní chlapci na dvojlôžkových izbách so spoločnými sociálnymi zariadeniami na chodbe a s kuchynkami na každom poschodí. Dievčatá sú ubytované na bloku C v trojposteľových izbách. Na izbe sa nachádza umývadlo z WC a sprchy, kuchynky sú spoločné na jednotlivých poschodiach. Pre komfort ubytovaných študentov ponúkame stravovanie v študentskej jedálni a bufete. Študenti svoj voľný čas môžu tráviť v posilňovni, ktorá ponúka svoje služby, môžu športovať v telocvični, ktorá sa nachádza v našom areáli. Takisto široké okolie ponúka krásnu scenériu na pestovanie turistiky, bicyklovania či lyžovania. Okrem toho ponúkame externé priestory s altánkom, kde študenti môžu grilovať, len tak posedieť. Učiť sa môžu naozaj v prekrásnom prostredí. O sociálny život na internáte sa stará Študentská rada Boženy Nemcovej. Okrem altánku je možné využívať IKT miestnosť a novú multimediálnu spoločenskú miestnosť Oáza. Pravidelne usporiadávame rôzne eventy športového alebo iného charakteru, ku ktorým už spravidla patria grilovačka, kvapka krvi, futbalové turnaje, slovenský rekord či iné zaujímavé eventy. Takže neváhaj a príď sa ubytovať. A tešíme sa na nové stretnutie v novom školskom roku, na nových študentov. Dúfam, že sa budete u nás cítiť veľmi dobre.